Plníte si v rámci rozšírenej zodpovednosti výrobcov povinnosti za množstva obalov uvedených na slovenský trh? Stretli ste sa už s pojmom ekomodulácia? Aký vplyv bude mať jej zavedenie na výrobcov? Výrobcovia obalov si plnia povinnosti v rámci systému rozšírenej zodpovednosti výrobcov, napríklad prostredníctvom organizácie zodpovednosti výrobcov, tzv. Platbou recyklačných poplatkov. Poplatky sú rozdeľované podľa základných prúdov odpadov, teda podľa materiálu, z ktorých je obal vyrobený. Materiál delíme na sklo, plasty, papier a lepenka, kovy, kompozity na báze lepenky a drevo. Ekomodulácia predstavuje úpravu poplatkov na základe vlastností materiálov, z ktorých je obal vyrobený. Zohľadňovať sa bude viac kritérií. Ako bude ekomodulácia fungovať v praxi? Očakáva sa, že formou poplatkov pre výrobcov na základe vlastností obalu. Zohľadňovať sa bude trvanlivosť, opraviteľnosť, opätovná použiteľnosť, recyklovateľnosť a prítomnosť nebezpečných látok. Štruktúra poplatkov bude pravdepodobne rozdelená na bonusy pre dobre hodnotené obalové materiály a malusy, dá sa povedať, že akési penalizácie pre tie horšie hodnotené. Vo všeobecnosti môžeme povedať, že medzi ľahšie recyklovateľné patria číre plasty v porovnaní s tmavými. Momentálne sa za komplikované z pohľadu recyklácie vníma kombinovanie druhov plastov, napríklad PET fľaša v tzv. PVC rukáve, čiže fólii. Vítaná je optimalizácia veľkosti a hmotnosti obalového materiálu či možnosti opraviteľnosti napríklad pri paletách. Cieľom všetkých týchto krokov je zjednodušenie a zvýšenie úrovne triedenia, zefektívnenie recyklácie a smerovanie k obehovému hospodárstvu za účelom predchádzania tvorby odpadov. Dôležitým, aj keď nepovinným krokom, je označovanie obalov. V zmysle zákona o odpadoch a v zmysle jeho vykonávacích vyhlášok je označovanie obalov dobrovoľné. Ale pozor, je možné, že iný legislatívny predpis vyžaduje poskytnúť užívateľovi alebo spotrebiteľovi informáciu o materiálovom zložení obalu. Ak ste sa rozhodli obal označiť, musí to byť v súlade s vyhláškou číslo 373/2015 o rozšírenej zodpovednosti výrobcov vyhradených výrobkov a o nakladaní s vyhradenými prúdmi odpadov, zbierky zákonov znení neskorších predpisov. Definované sú v paragrafe 20 v prílohe číslo 14. Označuje sa takým spôsobom, aby pri bežnej manipulácii alebo po otvorení obalu nedošlo k poškodeniu či odstráneniu označenia. Označuje sa priamo obal, etiketa alebo sa môže označiť aj dokument, ktorý výrobok sprevádza. Značky sú umiestnené v trojuholníku vytvorenom zo šípok. Používa sa číselný alebo písomný znak. Je možné použiť aj oba znaky súčasne. V prílohe číslo 14 k vyhláške nájdete konkrétne číselné a textové skratky označenia materiálového zloženia obalov, ako aj možnosti zobrazenia značky v 3 variantoch. Označenie obalov pomáha pri ich správnom triedení. Označenia sú rozdelené podľa materiálov na plast, papier a lepenka, kovy, drevo, textil, sklo a kompozitné obaly. Prejdeme si ich postupne. Pre skupinu plastových materiálov sú použité číselné označenia 1 až 6. Ak sa obal skladá z viacerých druhov plastov, je vhodné, aby sa dali jednotlivé časti pred uložením do triedeného zberu od seba oddeliť. Obalom z papiera a lepenky je priradené číselné označenie 20, 21 a 22 a písomný znak PAP. Z minulosti si možno pamätáte, že rolky od toaletných papierov, kartonové vajíčkové obaly a preložky na vajíčka nepatrili do triedeného zberu, pretože mali príliš krátke vlákno na recykláciu. Pokrok recyklačných metód tento problém vyriešil. Momentálne patria rolky aj kartón od vajíčok do modrého kontajnera alebo vriec na triedený papier. Obaly z kovových materiálov delíme na oceľové, označené FE, ktoré majú priradené číslo 40 a hliníkové označené ALU s číslom 41. Obaly so skratkou FOR označujú drevo s číselným znakom 50 a korok s číselným znakom 51. Textilné obaly delíme na bavlnené s označením 60 a vrecovinu jutovinu s označením 61. V textovom označení sú tieto materiály známe pod skratkou TEX. Pri označovaní sklenených obalov používame jednotnú textovú skratku GL a podľa farby priraďujeme číselné označenie 70 až 72 v kategórii bezfarebné, zelené a hnedé sklo.
Kompozitný obal je obal zložený z dvoch alebo z viacerých vrstiev z rôznych materiálov, ktoré sa nedajú ručne od seba oddeliť a sú súčasťou ucelenej jednotky pozostávajúcej z vnútorného obalu a z vonkajšieho krytu, ktorý sa ako taký naplňa, uskladňuje, prepravuje a vyprázdňuje. Kompozitné obaly sa označujú písomným znakom C, lomitkom a skratkou materiálu, ktorý v obale prevažuje. Napríklad obal z vrstvených materiálov, nápojový obal, teda škatula na džús, ktorej hlavná zložka je papier, v skratke PAP, vedľajšou zložkou je vrstva polyetylénu, v skratke PE, a vrstva hliníka, v skratke ALU, sa označujú znakom C ako kompozit, lomitkom a skratkou hlavného prevažujúceho materiálu, čiže papiera, takže PAP. Tomuto kompozitnému obalu je priradené číselné označenie 84. Podľa prevládajúcej zložky je možné kompozit pri označovaní rozdeliť na papierový, plastový a sklenený. Pri označovaní sa používajú číselné znaky pre jednotlivé kombinácie kompozitných materiálov. Konkrétny zoznam nájdete v prílohe číslo 14 vyhlášky číslo 373/2015 zbierky zákona. Druhou značkou, ktorá sa používa na označovanie obalu, je symbol panáčika, ktorý odhadzuje odpad do smetného koša. Značka znamená, že obal po použití patrí do zbernej nádoby. Zálohované, opakovane použiteľné obaly na nápoje sa označujú textom zálohovaný obal. Zálohované jednorazové obaly na nápoje z plastu a kovu sa označujú písmenom Z a textom zálohované. Ideálny spôsob označenia aj z pohľadu následného triedenia by bol, ak by ste označili každú jednu časť obalu osobitne. Napríklad teglík od jogurtu s papierovým oddeliteľným štítkom a hliníkovým viečkom označíte ako teglík zvlášť, papierový oddeliteľný štítok zvlášť a hliníkové viečko zvlášť. Klienti spoločnosti Naturpak majú možnosť bezplatne využívať aj označenie obalov vrtuľkou Naturpak. Symbol napovedá, že za daný obal si jeho výrobca plní povinnosti vyplývajúce z rozšírenej zodpovednosti výrobcov. Ak ste našim klientom a máte záujem o vrtuľku, kontaktujte svojho regionálneho manažéra obchodného oddelenia. Pri používaní loga a vrtuľky je nevyhnutné riadiť sa dizajn manuálom, ktorý je k dispozícii na Naturpak.sk v časti pre členov. V manuáli nájdete farebné prevedenie loga aj vrtuľky a možnosti ich použitia na vašej webovej stránke alebo na vašom produkte. Vrtuľka tiež slúži ako výborný nástroj na prezentovanie svojej environmentálnej zodpovednosti. Skúste si v obchode všimnúť, koľko vrtuliek nájdete. Budete prekvapení, ako veľa klientov ich používa. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak klientom a staňte sa našim odberateľom.